Ahojte, aktuálne sa nachádzame v Nemecku na testovacej akcii od výrobcu Scott a prišli sme sem primárne testovať elektrické bicykle s motorom od výrobcu TQ. Scott ich osádza aj na gravela, aj na horský bicykel, aj na cestiáka a my si dnes pôjdeme vyskúšať primárne, ako funguje gravel. Dneska budeme testovať tento gravel. Je to vlastne najvyšší elektrický gravel od Scottu, konkrétne Scott Solace Ride 10. Je osadený najvyšším karbonovým rámom, karbonový kokpit, samozrejme karbonové kolesá, sú tu plášte šírka 50C, čo sám som na to zvedavý, jak sa to bude v teréne správať, lebo podľa mňa je to celkom široké. Čo sa týka motora, tak samozrejme je tu motor TQ s baterkou 360 Wh a o pohon sa stará radenie od SRAMu, znamená takže SRAM Force, elektrické, bezdrôtové, klasicky. Máme tu osadenú aj externú batériu, takže 160 Wh naviac. Je to úplne geniálne urobené, keďže je to kvázi miesto košíka. Tuto sa to nádherne pripája rovno do rámu, takže vlastne celková kapacita bude 360 Wh klasická baterka plus 160 Wh externá baterka, čo si myslím, že bude dosť, tak sme zvedaví, ako dlho to vydrží. Motor TQ má takýto krásne malý minimalistický displej, kde si vlastne viete prepínať módy, viete si vybrať z 3 módov, základný, stredný a vlastne motory vám máte najväčšiu dopomoc. Ten displej slúži ako taký cyklopočítač, ktorý vám ukazuje kapacitu baterky. Teraz máme 149%, keďže máme pripojenú aj externú batériu. Samozrejme, že to ukazuje aj váš dojazd, aký máte na tom danom móde. Tu to ukazuje 85 km na základnom móde. Potom nám tu ukazuje aj waty. Ukazuje to waty, akú maximálnu watáž dáva ten motor a aké waty idete vy. Samozrejme, že tie waty, aké idete vy, nie sú úplne nejaké 100%. Ďalej tu máme rýchlosť aktuálnu a to je vlastne všetko. Zatiaľ sme prešli nejakých 11 km a musím povedať, že ten gravel, aspoň teda táto varianta, tá najvyššia, nie je skutočne komfortná. Fakt, tie karbonové riaditka s tými kolesami a s tými širokými plášťami, ako veľmi komfortná vec. Jazdíme elektrický gravel Scott Solace Ride 10. Boli celkom zaujímavé podmienky, respektíve ešte aj sú, lebo dosť výrazne nám pršalo, takže sme ho vyskúšali aj v dosť veľkom daždi. Jazdíme tu prevažne šutoríny a nejaké také zvlnený terén, roviny. No a kombinácia z tých širokých plášťov s karbonovými kolesami a s karbonovým kokpitom je fakt dobrá, je to fakt veľmi komfortné a ja osobne som bol dosť skeptický voči celkovému gravelu, že je tam veľký diskomfort v tom teréne a tak ďalej a vlastne ma tak začal presviečať o tom, že ten diskomfort tu vôbec nie je a že na tých šutorinách a aj dokonca na tom asfalte je to celkom rýchlo a dá sa to úplne v pohode zvládnuť.
Čo sa týka pohonu, tak vlastne keďže je to elektrický gravel, tak je tu osadený motor TQ s maximálnou baterkou 360 Wh. No a čo sa týka tej kapacity, my sme prešli nejakých 25 km, 550 výškových a vybil som nejakých 15% baterky iba a to som sa snažil chodiť cez tie všetky módy, aj na ten najľahší som dosť jazdil. A na ten najťažší som skúšal do takých prudkých kopcov. A za mňa obrovská výhoda toho motora je, že je úplne totálne tichý, absolútne ho není počuť, vôbec ani neviete, že máte e-bike. Ďalšia výhoda je ten prechod, keď vlastne, lebo e-bike je on do 27 km za hodinu a potom vlastne vám ten pohon vypne. No a ten prechod medzi tým, že prechádza cez tých 27 km je úplne plynulý. To znamená, že ani pomaly neviete, že vám vyplo ten motor. Nie je tam žiadne sekanie, žiadne trhanie, čo som fakt veľmi prekvapený, že takto sa správa. Možno taká menšia nevýhoda na tomto danom e-bajku alebo na tom motore TQ je, že nedokážem si prepínať módy niekde z riaditok, lebo vlastne na riaditkách gravelových nie je žiadne ovládanie. Dokážem si to prepínať iba z displeju a je to také trošku o ničom, keď idem v nejakom zjazde alebo rýchlo príde nejaký prudký výšľap a potrebujem si to rýchlo prepať do nejakého silnejšieho modulu, aby som to mohol vyšlapať, tak je to také trošku náročnejšie, ale nevidím to ako úplne veľký problém. Čo sa týka prevodov, tak sprevodované je to vzadu 1044 a vpredu je jednoprevodník 42 zubový. Aj to som sa trošku obával, že či mi to bude stačiť na tých rovinách, prípadne do tých prudkých kopcov, keďže tam je len ten jednoprevodník, že tam je ten rozsah malý, keďže som zvyknutý z cesťaku, ale zistil som, že je to úplne dostačujúce. Aj do prudkého kopcu je mi ten prevod dostačujúci. Aj na rovine tých 40 km za hodinu na nejakej kadencii 85, úplne v pohode ušlapete, takže takisto veľké plus za mňa.